Myslím, že osobitne, ak sa jedná o blízke osoby pani prezidentky, tak okrem toho, že to treba odsúdiť, tak je to vlastne aj nebezpečné. Prepáčte, ja len som do toho skočil, ale on tam napísal iba jednu vetu, obhajuje sa tým, že to nemyslel nejakým spôsobom zle a že iba vlastne napísal to, čo píšu médiá, tak či vy to vnímate ako nejaké nadhodenie na ten verejný linč? Ja si myslím, že nejedná sa vždy iba o obsah slov, ale o spôsob, aj to, kde a akým spôsobom sa vlastne tieto slova objavia. A myslím si, že aj tak, ako som si to pozrela ja, tak je zrejme aj to, čo to vyvolalo, že asi tu nešlo o snahu dať možnosť na nejakú pozitívnu komunikáciu, ale práve naopak. A ešte ak môžeme jednu stručnú reakciu, opozícia dneska kritizovala vládu za ten program schôdzek a hovorí o tom, že sa tu riešia interrupcie, centovky, zatiaľ čo ľudia majú celkom iné problémy, že ten program ako keby vláda nereflektovala skutočné problémy ľudí. Tak momentálne na programe boli právne úpravy z rezortu Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, tak si myslím, že osobitne boli tam aj právne úpravy, ktoré súviseli so zvýšením príspevkov práve voči ľuďom, ktorí sú zdravotne ťažko postihnutí, tak si myslím, že už si sa tak nedá povedať. Rovnako aj návrh zákona, ktorý je z nášho rezortu, ktorý som momentálne prezentovala, tak súvisí so zjednodušením pre všetkých podnikateľov, ktorí sú zapísaní v obchodnom registri, aby sa buď automatizovane údaje, ktoré majú v obchodnom registri, aby sa spresňovali, doplňali, alebo potom tu bol bezplatný návrh na zápis. Takže ja si myslím, že sú to návrhy, ktoré sú dobré pre ľudí. Pani sekretár, som sa ešte predsa len vrátila k tomu. Polícia hovorí, že to už môže napĺňať aj nejaké tie komentáre nenávistné, tú podstatu kyberšikany. Vy ste to vlastne presadzovali takúto zmenu, pretože je to asi vypuklý problém v spoločnosti a takýmto spôsobom sa to ešte môže viac menej aj preobrátiť. Takým spôsobom aj tí politici do toho zasahujú. Tak ja si myslím, že je jasné, ak sa bavíme o trestných činoch, ak ich páchajú politici, verejne činné osoby, tak vlastne ukáže ako keby vzor, že toto je normálne sa správať a páchať trestné činy. Ak je to tak, ale ja som nevidela tie komentáre, neviem presne, o čom tie komentáre sú, ale ak sa bavíme o prípade, že politik pácha trestný čin, tak samozrejme, že to je práve to, čo by sa tak nemalo diať. A tá právna úprava je, že ak niekto teda napríklad v komentároch voči niekomu nenávistne vystupuje, tak on je nejakým spôsobom právne stíhateľný? Tak ja neviem, ja som teraz, akože teraz sa poviem veľmi, to sa nedá takto na to reagovať. Ja som nevidela tie komentáre. Treba sa pozrieť na obsah tých komentárov a podľa toho môžeme potom vyvodiť aj z toho, či to naplňalo alebo nenaplňalo znaky trestného činu. Pani ministerka, áno, ja a má bol zvonec, gule jej našili na zadok. Strašiak deti, totálna nechutná katastrofa, to je len 3 komentáre. Tak to, čo ste prečítali, tak je z toho zrejme, že zjavne aj ten na pohľad možno ako keby slova, ktoré nemajú v sebe nejakú negatívnu kritiku, ale to, ako je to uverejnené, z akou fotografie je to uverejnené a vyvolalo to takéto komentáre, tak je zjavné, že to nebolo správne. A je to odsúdenie hodné. Ešte možno reakcia na to, že pani prezidentka sa ostro uhradila, voči tomu povedala, že prekročil akékoľvek dno pán Taraba, keďže ide o jej dceru, je to dcera prezidentky. Ako to vnímate? Vnímam to tak, že pani prezidentka, tak ako iný takto vrcholný ústavný činiteľ, je asi na mieste, aby mala ochranu, pretože akékoľvek kroky, ktoré robí, tak môžu vzbudzovať u niekoho kritiku, možno niekoho až nenávisť. A keď je to namierené voči blízkym osobám, tak je to proste nechutné.